vítam vás u ďalšieho videa, takže dneska to bude také iné video, budem napríklad vymyslím nejakú postavičku a tu mám zahrať. No ja si ju napíšem do mobilu a tu mám zahrať, takže môžeme ísť na to. Takže prvá fotka je toto. Mám zahrať tohto youtubera. Tak vám ho teraz zahrám. Ja. Počkajte ešte raz. Čaute ľudia, moje meno je Exploited. Dneska som tu s momou. Takže toto je moja mama. Toto je moja mama. Je moja mamka. Zabijem ťa. No, takže toto bol Peter Aldov. Dislike. Ešte vám niečo k tomu pridám. Peter Aldov. Yeah. Peter Aldov. Ideme na ďalšie. Ďalší je tento debko. Takže ideme ho zahrať. Banana, banana, banana. Hello, banana, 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 ja. Toto boli mimoni. Ideme ďalšie. Ďalšie je tento tu. Vybral som takú dobrú fotku. Ale ne, dáme vám jeho ozajstnú. Takže idem ho zahrať. Čaute ty gege, je tu se mnou Selasi a jeho lagavasi. A dneska idem nahrávať GTA 5. GTA 5. Ďalší Panama, takže môžeme ísť na to. Joj, to jaký je vyjebaný papír. To si musím pred mojím fakom schovať, lebo mi to šlo hned, za to si môžem kúpiť aj vinečko. Všeličo, do piče, kam to mám dať. Do piči, hej, čo som našiel. Kurva, ide. Čo robíš ty, kokot? Prečo tam dávaš peniaze? Nie. Si Kúkaj to schované. A to preč, kokot vyjebaný. Moje penázo. Chodavči. Schovám do knižky. Jaj, kurva, hen, to je Nocásov román. To bol Padamat, trocha jenom významné. Môžeme ísť na ďalšie. Je to ďalší, no sú viacej youtuberi. Bol Hogi, ideme na to. Ľudí, vítam vás do ďalšieho videa. Toto bude také video, kto je viac sexy s Gogom. Tak môžeme ísť na to. Bol Hogi, na ďalšieho. Ešte dvaja a ešte jeden. A konec story. Tentokrát som to ja. Keď si kliknete na... pozerajte. Tu si kliknete na Google, nájdeme koštíšek, tak tu máte mňa. A tu je môj kamoš Kubo. No, takže idem sa Čaute, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to bude taký prank na Evu. Posledný som bol ja, už sa mi nechce. A tak. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, dajte like. Ak nie, tak si viete čo. Na srdce. Čaute.